Dúfam, že prežívate toto povianočné, koncoročné obdobie v pohode a v zdraví. Na zvládnutie tohto roka by sme si rozhodne mali pripiť. A pritom sa práve v dnešnom iné na dnes pozastavíme. Kedy je alkoholu priveľa a ako napomôcť tomu, aby si ľudia alkoholom škodili menej? VHO vidí cestu v zavedení novej globálnej dane na alkohol. Čo je presne obsahom celej novej stratégie a ako ju hodnotí analytik Radovan Jurana. To nevyjadruje tú podstatu problému. Tá podstata problému ostáva tá istá, to znamená nadmerné pitie, nezodpovedné pitie a problémom je naďalej, že štáty málo investujú do prevencie, osvety alebo nejakej kontroly spotreby alkoholu. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. VHO, teda Svetová zdravotnícka organizácia, prichádza s akčným plánom na znižovanie škodlivých dopadov požívania alkoholu. Tentoraz nemá ísť o sprísnenie možností reklamy alkoholu, ale dokonca aj o globálnu daň z alkoholu, ktorú by VHO nielen vyberalo, ale následne v programoch rozdeľovalo. Z čoho tento návrh akčného plánu strategie vychádza? Vyšli vo výskumoch a analýzach nečakane zlé výsledky, že keď to poviem jednoducho, stávajú sa z nás celosvetovo alkoholici? Svetová zdravotnícká organizácia sa snaží konať dobro. A jednou z jej úloh, pretože ona je vlastne sústredením členských štátov, je aj boj s dôsledkami pitia alkoholu. Preto existuje niečo ako globálna stratégia pre boj s dôsledkami spotreby alkoholu. A v rámci tejto stratégie VHO skonštatovala, že členské štáty dosiahli veľmi malý progres. To znamená, že na začiatku bol stanovený cieľ, ako bude klesať spotreba alkoholu a v niektorých krajinách tá spotreba klesla, niekde výrazne, niekde menej a v niektorých mierne narastla, ale dohromady to VHO vyhodnocuje tak, že sa stále pije veľa. Treba povedať, že tento akčný plán, ktorý ako keby sprísňuje aktivity, ktoré požaduje VHO od členských štátov, nejak špecificky nedefinuje, čo všetko sa zhoršilo. Je to skôr o tom, že sa tá situácia s nezlepšuje dostatočne výrazne, tak ako by si experti alebo aj niektoré členské štáty VHO predstavovali. Vedeli by sme to otočiť na nejaké čísla, aspoň orientačne, že aký bol cieľ VHO, aby spotreba alkoholu bola, ja neviem, dnes X percent. Um, vieme to takto nejako približiť na číslach? Tak toto číslo nebolo definované e, presne. Hovorí sa viac menej o tom, že neklesá dostatočne rýchlo. To znamená, že tie negatívne dôsledky, ktoré bývajú spojené s nadmernou spotrebou alkoholu alebo s nerozumnou e, spotrebou alkoholu, sa nejak nemenia a v mnohých krajinách neklesli. Ale neexistuje nejaké jedno číslo pre svetovú populáciu, aby sme si mohli porovnať, že či sa situácia zlepšila alebo zhoršila. Mm -hmm. Čo sú teda základné zmeny v prístupe VHO v tomto akčnom pláne? Tá prvá zmena je taká skôr filozofického charakteru doteraz sa k alkoholu vždycky pristupovalo takým spôsobom, že existuje nejaká akceptovateľná miera spotreby alkoholu, ale teraz VHO sa akoby snažilo prehodiť výhybku na ten istý prístup, ktorý zvolilo k tabaku. A to je taký, že dobrá spotreba tabaku je len nulová spotreba tabaku a viac menej tento tón cítiť aj z toho akčného plánu. Akoby nešlo o to, akým spôsobom človek konzumuje alkohol, ale že by ho nemal konzumovať vôbec. Ide to v takej tej expertnej línii mnohých doktorov, ktorí majú predstavu o zdravom životnom štýle a do neho nezapadá ani tabak, ani alkohol. Takže už sa nehovorí ani tak veľmi o tom, že problém je nadmerná spotreba, problém je pitie alkoholu v tínedžerskom veku alebo nárazové pitie tak ako to bolo doteraz, ale sa pozornosť sústredí na jeden jednoduchý ukazovateľ, priemerná spotreba alkoholu na hlavu na obyvateľa. A tu by som rád uviedol taký príklad, že na Slovensku to vychádza 9,7 litra, zatiaľ čo vo Francúzsku je to o 20% viacej, 11,7 litra na hlavu. Na hlavu na aký čas? Ročne na jedného obyvateľa, ale je to prepočítané na každého obyvateľa, nielen na dospelého. A zároveň VHO vyhodnocuje aj nejaké negatívne dopady z užívania alkoholu, buď na základe nejakých medicínskych štúdí alebo dát jednotlivých krajín. A z nich vyplýva, že Francúzsko je napriek tomu, že má vyššiu spotrebu alkoholu na hlavu, má menšie negatívne dopady a taký indikátor stratených rokov kvôli spotrebe alkoholu alebo nadmerného užívania alkoholu majú nižší ako na Slovensku. Takže z tohto príkladu jasne vyplýva, že ten samotný cieľ výšky spotreby alkoholu na hlavu nie je kľúčový, že skutočne je dôležité to, ako človek spotrebováva alkohol a či tam dochádza k nejakému jednorázovému intenzívnemu intoxikovaniu alkoholom alebo je to nejaká kultivovaná spoločenská spotreba. A tá druhá vec je, že VHO upozorňuje, že štáty málo investujú do prevencie, osvety alebo nejakej kontroly spotreby alkoholu. Čo je samozrejme pravda, pretože keď si zoberieme príklad Slovenska, tak na alkohole sa vyberie 285 miliónov eur ročne. Ale ak si človek sa snaží dohľadať, koľko úrady zdravotníctva alebo ministerstvo zdravotníctva investuje do prevencie, tak to číslo sa vlastne ani nedá nájsť. A tu nás stojí za to zmieniť takú anekdotu, že príručku pre pracovníkov v prevencii alkoholu sa nepodarilo vytlačiť a distribuovať, pretože v rozpočte sa nenašli peniaze a ministerstvo dokonca pýtalo všeobecnú zdravotnú poisťovňu, aby zasponzorovala tlač tejto príručky. A poisťovňa odmietla, takže príručka nevznikla. A VH upozorňuje, že štáty majú vlastne k dispozícii veľa zdrojov, ale nič s tým nerobia a preto dospeli k takému jednoduchému záveru, poďme spraviť globálnu daň z alkoholu. A my ju budeme rozdeľovať, koľko vyberieme, toľko rozdelíme na tie programy nejakého boja s následkami pitia alkoholu. Inými slovami, štáty sú príliš nezodpovedné, tak to berie do rúk VHO. Dalo by sa to takto povedať, že to, že vláda nerozpočtuje dostatok prostriedkov, vyjadruje vlastne nejakú politickú preferenciu. Ako by to ani nechcela, pretože má možno pocit, že občania by to neocenili. A to sa dostávame do toho štandardného problému vlády expertov. Experti nemajú politické obavy a to otvára aj otázku, že či môže na seba VHO prebrať zodpovednosť vynakladania týchto prostriedkov, pretože ak spravia chybu, ak to nebudú robiť dobre, ak napríklad zrastie objem nelegálneho alkoholu, a spotreba bude naďalej vysoká, tak ako v štandardnom politickom systéme by mal nie zodpovednosť konkrétny politik. Ale VHO je anonimná organizácia expertov, kde tá zodpovednosť bude chýbať. Uh -huh. Je už tento plán schválený, alebo je stále zatiaľ v nejakom tom procese schváľovania? Dalo by sa povedať, že práve prebieha pripomienkové konanie. VHO bude vyhodnocovať pripomienky všetkých možných inštitúcií, vrátane tej našej a ja dúfam, že sa zapojilo dostatok organizácií s týmto nadhľadom a tieto odvážne návrhy VAO nebudú akceptované. A dostávame sa teda k pointe. K tejto téme vydal Ines v spolupráci s ďalšími európskymi think tankami stanovisko. Čo v ňom teda navrhujete? Tak rozhodne nesúhlasíme s tým prechodom na absolútnu spotrebu alkoholu na obyvateľa, pretože to nevyjadruje tú podstatu problému. Tá podstata problému ostáva tá istá, to znamená nadmerné pitie, nezodpovedné pitie a problémom je naďalej nedostatok prostriedkov na napríklad pomoc rodinám, ktoré sú postihnuté tým, že majú v rodine alkoholika alebo alkoholičku a zároveň vlastne aj tí alkoholici potrebujú nejakú zdravotnícku podporu, aby sa z toho dostali. A vzhľadom na to, že slovenský štát už vyberá tých 285 miliónov, tak by tie prostriedky na tento účel mal alokovať. Na druhú stranu si ale nemyslíme, že prechod tej schopnosti zdaňovať alkohol na VHO by bol rozumný, pretože by to v konečnom dôsledku určite znamenalo zvýšenie daňového zaťaženia a vytvorilo by to tam ten problém, že VHO ako nadnárodná inštitúcia nie je priamo zodpovedná za zlyhania vo výdavkovej politike. Takže s tým akčným plánom ako takým viac menej nesúhlasíme a navrhujeme pokračovanie doterajšej globálnej stratégie s tým, že ja by som sa nebránil tomu, keby na Slovensku napríklad ministerstvo zdravotníctva automaticky dostávalo nejakú časť tej vybranej dane z alkoholu a muselo ju používať na tento účel. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.